Halloween sa už skončil, ale na 3. základnej škole na Sadovej ulici si ho v piatok 7. novembra pripomenuli. Žiaci 4. ročníkov sa poobliekali do strašidelných kostýmov a namiesto matematiky a slovenčiny sa učili celý deň po anglicky, samozrejme zábavnou formou. Prišli k nám 3 anglicky hovoriaci lektori, sú to rodení Angličania, 2 si zo Škótska a slečna Hanna je z Manchesteru pôvodne. A oni k nám prišli s rôznymi aktivitami. Bolo to také zábavné, sme spievali pesničky, sme si spravili takéto dyne. Naučili sme sa, ako sa povie strašidelný dom. Najviac sa mi páčilo, keď sme robili kostru. A naučil si sa niečo nové po anglicky? Áno, novú pesničku o kostre. Halloweenská party bola typická škola hrou. Deti boli pri rôznych výtvarných a hudobných aktivitách prinútení rozprávať aj premýšľať po anglicky. A to bola priorita tejto akcie. Zábava bola bonus k tomu. Keďže sme minulý rok ukončili bilingválne vzdelávanie na našej škole, radi by sme pokračovali v tejto činnosti a v zvyšovaní kvality angličtiny na našej škole. A preto vlastne deti boli vtiahnuté do tejto akcie halloweenskej, ktorá u niektorých ľudí nie je obľúbená, ale myslím, že spoznávať kultúru inej krajiny patrí samozrejme aj k vyučovaniu cudzích jazykov.